Čaute, máme tu ďalší týždeň a zo snowboard ze Zuhou sa naučíme ďalší trik Backside Ollie. Takže na to, aby ste sa naučili Backside Ollie, potrebujete pár rád. Prvou radou je, že musíte mať rovnováhu presne medzi nohami. Nohy i aspoň ja si nastavujem takto. Musíte začať rotáciou ramien. Keď už ste v rotácii ramien, robíte olíčko a tým pádom, že sa vám rotujú ramena, rotujete to aj so skateom a otočíte sa 80 stupňov. Takže ďalší trik máme za sebou, ja ti držím palce pri jeho učení a to je z mojej strany všetko.